V historickom centre Bardejova priamo na radničnom námestí je jedno zo stanovišť. Novú službu ako prvý otestovali ruskí turisti. Pri príchode do Bardejova si všimli práve ten nový cyklochodník, pýtali sa, kde vedie, zaujalo ich to, keďže tu ostávali na celý víkend. Tento manželský pár si bicykle požičal na cestu do bardejovských kúpeľov. Trasy pre cykloturistov mesto vyznačilo ešte v roku 2014. Trvá to ani ne 5 minút, lebo bicykle sú pripravené, servisne sú hliadkované, nastaví sa sedadlo a ideme. Do projektu vstúpilo mesto s miestnym lokalpatriotom. Ten zabezpečuje bicykle, ich servis a mesto infraštruktúru pre cyklonačencov. Aktuálne testuje aj elektrobicykle, ktoré sú komfortnejšie a už aj s presným zameraním jazdy. Takto mesto získa ďalšie informácie o tom, kam smerujú turisti a čo ich láka. Možno to pomôže aj rozvoju trošku turistiky tu na. Trošku zmeniť zmýšľanie možno aj Bardejovčanov, aby začali s tými deťmi trošku viac robiť a že vychodili ako a venovali s tým deťom a trošku športovej aktivity. Už v júni mesto sfunkční pre cyklistov nové cyklochodníky. Môžeme sa dostať do Krynice, do bardejovských kúpeľov, môžeme sa dostať do Mušiny, do kúpeľných miest. Bratislava spúšťa najväčší bike sharingový systém na Slovensku, teda zdieľanie bicyklov. Bude ich 750. Pilotnú prevádzku spustia pred letnými prázdninami. Košice čakajú na vyhodnotenie žiadosti na realizáciu automatickej požičovne mestských bicyklov. O jej realizáciu sa snaží Železničná spoločnosť Slovensko. Bicykle by sa potom mohli dať požičať na 15 stanovištiach. Diana Murdziková, RTVS.